Baba Vanga, známa slepá veštica, ktorá prorokovala aj pád dvojčiek, vo svojom proroctve hovorí, že 44. prezidentom USA bude Afroameričan. Čo jej vyšlo, ale dodala, že zároveň bude aj posledným americkým prezidentom, a to jej nevyšlo. Mýlil sa aj Jozef Banáš, známy slovenský futurológ. Ten pred americkými voľbami prorokoval, že zbrojárska lobby nedovolí Trumpovi vyhrať. Hlúpi analytici. Ale vidíte, Trumpovo zvolenie je jasným dôkazom, že svet neovládajú jaštery, médiá, zbrojárske lobby ani mimovládky, ale iba prostá vôľa ľudu. A to je pre niektorých z nás to najstrašnejšie zistenie. Well, guess what, bitch? I was right and you were wrong! Fuck him! Yeah, I bet you feel dumb now. I bet you hate watching this video with my little white ass on it. And since Donald Trump is now our president of the United States, I declare today is America Day. Víťazstvo Donalda Trumpa v amerických prezidentských voľbách pravdepodobne okamžite inšpiruje ďalšie tzv. Neštandardné osobnosti, aby skúsili kandidovať do verejných funkcií. A nebude to inak ani na Slovensku. Šesť dní od oznámenia Trumpového víťazstva. Plán, ako osloviť voliča v dobe post-obamovskej a postfaktuálnej, je úplne jasný. V princípe bod po bode skopírovať Trumpovú kampaň. Som v kontakte s poradcami Donalda Trumpa. Najprv treba povedať, že nie ste politik a neprišli ste do politiky zbohatnúť. Ja idem teraz ako občiansky kandidát. Nevstúpem do politiky preto, aby som išiel okradať tento národ, alebo aby som išiel bohatnúť a zaplňovať si svoje vačky. Potom sa jasne vymedziť voči štandardným stranám. Vieme, že na Slovensku dnešní politici sú fádni a sú proste nudní a jednoducho nuda, ktorá tu je, jednoducho mňa osobne nebaví. Povedať, že prinesiete zmenu. Ideme ponúknuť Slovensku alternatívu. Postaviť sa proti menšinám. Mladých vyháňame a imigrantov púšťame. Áno, to znamená, že vlastne... Mať len tie najvyššie ambície. Martin Jakubec, by som povedal, z časti prepíše dejiny. Čiže nebudeme si už 17. november spájať len s 89. rokom. Pridať trochu tajomnej konšpirácie. Slovensko ako také skončí v rukách osôb, ktoré nevidíme, ktoré si môžeme len domnievať. A samozrejme, mať po svojom boku charizmatickú ženu. Božanka bude len vyslankyňa dobrej vôle a bude mať na starosti Rusko, Slovensko, Chorvátsko, srbské vzťahy. Ako Martina poznáme, VUCčka mu stačiť nebude a čoskoro bude chcieť kandidovať aj na prezidenta. No aj keď má našliapnuté ako Sagan pred cieľovou páskou, na poli neštandardných nepolitikov začína byť veľká konkurencia. A všetci navyše idú podľa Trumpovej úspešnej schémy. Prezidentské voľby sú tu čo by dúb a preto je čas pozrieť sa, kto by mohli byť jeho hlavní súperi v kampani. Boris Kolár išiel podľa Trumpovej schémy ešte skôr ako samotný Trump. Bohatý, úspešný muž od začiatku hovoril, že... Nie som politik. A všetkým imigrantom to vytmavil skôr, ako vôbec Trump zistil, kde je Mexiko. Takýto jeden príživník, ktorý sem dovandruje len kvôli tomu, aby vycúcal náš sociálny systém. A ako majiteľ jedného z najpočúvanejších rádií, nám ako prvý povedal pravdu. Idem až tak trafiť z tých mainstreamových médií, ako nám vymielajú mozog. Ako vidíte, Boris má náskok a skúsenosti, podľa ktorých by skriptá na vysokej škole nepolitickej mohol vydať. Marian Kotleba je ďalším neštandardným nepolitikom, ktorý už jeden prekvapivý úspech zažil. Možno si aj on pomyslel, že je čas si to zopakovať v prezidentských voľbách. Čo ty na to, Marian? Nechceš to skúsiť? Ani nie. Ale Marian, však máte s Trumpom toľko spoločného. Tak otvárať Slovensko cudzincom v akejkoľvek oblasti nie je naše riešenie. Dokonca aj ten slogan by ste mohli mať rovnaký. Máme toho dosť, chceme Slovensku vrátiť hrdosť, chceme Slovensku vrátiť postavenie suverénej krajiny, na ktorú budeme môcť byť opäť všetci hrdí. Ak si myslíte, že je najvyšší čas na zmenu,
tak nám dajte dôveru. Určitú predprípravu na politický comeback je cítiť aj pri bývalom mečiarovskom ministrovi a predsedovi Najvyššieho súdu Štefanovi Harabinovi. Ja som nebol ako člen strany. Ja som bol ako odborník. Áno, pardon. Ďalší nepolitik, ktorý robí v poslednej dobe všetko preto, aby sa jasne vymedzil voči štandardnej politickej scéne a realite vôbec. Mainstreamové médiá neuverejnia pravdu, že som stíhaný za pravdu. Ach, zase tie zapredané médiá. A to nie je všetko. Na doktora Harabina bol dokonca spáchaný aj pokus o atentát, keď počas pojednávania spadla lampa presne na miesto, kde mal sedieť. No samozrejme, aj o svoju rodinu sa bojím. Veď od pána Kaliňáka môžete čakať všetko. Štefan nedávno začal novú kariéru ako youtuber a začal aj písať pre Zem a Vek. A to je ako štart pre prezidentskú kampaň veľmi sľubný začiatok. To je hrozné, čo sa deje. Všetci krádnu. Čo sme povedali, že policajná inšpekcia je nezákonná. Likvidovať už je ľudské úroky a to sa nepodarilo, lebo Smer bol proti tomu. Ja som podal trestné oznámenie. Pani Švecová je dosadená Smerom, pán Kaliňák ju riadí. Ak je na Slovensku niekto, kto vie, kde je naozaj pravda, ak je niekto, kto vie, ako to všetko bolo a je a vie nás ochrániť pred všetkými sprisahaniami bohatých, je to určite... Hudobník, výtvarný umelec a filozof Tibor Eliot Rostas. Z prostredia think tanku Zem a Vek teda okrem Štefana Harabína môže vzísť aj ďalší svieži nepolitický kandidát. Náhoda? Nemyslím si. Možno už nadišiel ten správny čas. Nadišiel čas, keď rozhodnutie každého z nás musí prevážiť nad rozhodnutiami záujmov úzkých skupín ovládajúcich finančníctvo, ekonomiku a politiku. Ďalším prekvapivým, no veľmi potentným kandidátom by mohol byť aj známy spevák a whiskolog Jožo Ráž. Myslím si, že skurvený kapitalizmus není žiadne východisko. No áno, pozrite, ako pekne na rovinu hovorí veci. A že by sa nám tu rysoval ďalší proruský kandidát? Ja Rusko považujú za istotu. Za zabezpeku toho, že tady máme ešte aký taký pokoj a mír. Jožko, tak čo, išiel by si do toho? Politika len pre tých, ktorí sa to týka, ja som mimo. Škoda, ale mohla byť sranda. Ťažko nájdeme niekoho iného, kto bol pri všetkom, čo sa len tak šuchlo od vzniku Slovenskej republiky. S Pavlom Ruskom sa poznám snáď od svojich 12 alebo 13 rokov, keď sme sa 12 alebo 13 rokov, keď sme sa stretávali na Hviezdoslavových Kubínoch a Puškinových pamätníkoch. Okrem toho, že je Kočner úspešný podnikateľ a nepolitik, je to aj človek, ktorý by mohol viesť naozaj osobnú kampaň a dostať sa každému voličovi pod kožu. A potom vám prečítam ešte jednu SMS-ku. Je naozaj ťažké odhadnúť, aká veľká je dnes jeho databáza a to, či to nebude práve tá vaša SMS, ktorú na najbližšej tlačovke prečíta. Takže čo? Asi mu to tam radšej hodíte, keď príde čas však. 11. septembra 2001 odpálením dvojčiek a budovy VTC 7 začala tretia svetová vojna. Brutalita krvavých jatiek vo vojnách, ktoré vraj vedú v mene našej bezpečnosti a šťastia, je zlovesným rehotom diabla nad našou ochotou spolupodieľať sa na jeho plánoch. Ibaže ja mu odmietam slúžiť. Odmietam ho udržiavať pri živote. Odmietam veriť jeho slovám, ktoré vkladá do úst zloduchom s odznakmi zástav utláčaných národov na klope starostlivo ušitých oblekov. Je čas na nových lídrov. Je čas, aby si Slovák vybral niekoho, kto ho vyvedie z tohto marazmu. Jedným z možných spasiteľov je Marián Kočner. Alebo ak chcete, slovenský Donald Trump. Nezlakol som sa iných ľudí, nezlaknem sa ani médií, pretože ja tvrdím jednu vec, že mám pravdu. Úspešný podnikateľ, ktorý už rozlúskol nejednu kauzu. Vymožiteľnosť práva sa rovná nule.
neviaže sa na žiadnu ideológiu, pretože mu ide len o pravdu a spravodlivosť. Môžete mi veriť, nemusíte mi veriť. Ja mám svedomie čisté a takisto sa viem na ten detektor lži posadiť aj ja, kedykoľvek, ako som to povedal. Nebojí sa prestitútok, nebojí sa politikov. Má ich totiž všetkých prečítaných. Dozviete sa, že novinári sú rovnako podli ako politici. Konečne prichádza voľba, v ktorej nebude menšie zlo. Voľba, v ktorej budú dve veľké zlá. Prezidentské voľby 2018. Zlo alebo pičo? Je to vo vašich rukách. Smiali sa Mečiarovi. Smiali sa Kotlebovi. Smiali sa Kolárovi. Smiali sa Trumpovi. Smejú sa Jakubcovi. Ale môžem vám s čistým svedomím povedať z tohto miesta, že smejte sa, ale ja by som sa nesmial.